Tu je spôsob, ako si bez námahy uvoľniť chrbát, o ktorom zrejme nikto nevie. Toto je Backflex Pro od slovenskej spoločnosti StretchFit. Terapeutická pomôcka navrhnutá na pohodlné natiahnutie a dekompresiu chrbtice v ideálnom uhle a zároveň na masáž a rehabilitáciu svalov chrbta pomocou dômyselne navrhnutých akupunktúrnych bodov. Ľudia si Backflex Pro obľúbili, pretože sa veľmi ľahko používa. Už behom 5 až 10 minút denne si viete z pohodlia domova pomôcť obnoviť prirodzené zakrivenie chrbta, napraviť si držanie tela a pomôcť dekompresii platničiek a nervov. Kedykoľvek, keď je potrebné, kľudne aj viackrát počas dňa. Veľkou výhodou je, že vďaka nastaviteľnej páke možno uhol masážnej dosky a intenzitu stretchingu prispôsobiť individuálnym potrebám. Pomôcke Backflex Pro dôveruje už viac ako 71 000 spokojných zákazníkov a fyzioterapeuti či osobní tréneri z 5 európskych krajín, ktorí stoja za spoločnosťou StretchFit. Ako slovenská spoločnosť StretchFit ponúka 30-dňovú záruku spokojnosti, čo znamená, že máte možnosť si túto pomôcku vyskúšať na 30 dní a v prípade, že nebudete úplne spokojní, môžete ju vrátiť a dostanete všetky peniaze späť. Viac informácií nájdete na stránke stretchfit.sk. Ahojte.